Čaute, ja som vám Barček a dneska si tam u prvého let's playu na hru, ktorá sa volá Stranded Deep. Táto hra je už celkom staršia, vyšla na trh 23.1.2015, takže už nejaký ten piatok na trhu je. Táto hra, ja mám úplne túto prvú verziu, úplne tú najprvšiu, ktorá je Alpha 001. Sú tam ešte nejaké tie bugy a také veci, ale videl som aj let's play, ktorí točili z novších verzií a celkom sa mi to páčilo, ale ja mám tú alfu, takže budú tam ešte nejaké tie bugy. Dúfam, že mi to pôjde, pretože mal som s tým problém, takže ja som to už dlhšie hral, takže by to malo ísť, tak dáme start game. Ja som to už dlhšie hral, ale tak ideme od začiatku. Lebo ja som tam už mal postavené skoro všetko, tak som si povedal. Tak, sme tu, trochu to stiším. Tak, máme si zobrať Martiny, stojíme vlastne. Inak táto hra je postavená na filme Stroskotanec s Tomom Hanksom, jak ste videli Stroskotanca, tak viete, o čom je reč. Že tuto necestujú viacerí ľudia, keď to vyzerá, že majú, že je tu viac vecí, ale tak. To funguje. Exit, vyskočiť lietadla nemôžeme. Pilotiť, nemôžeme ísť, ale budeme si urobiť tu Martiny. Robiť Martiny. Prečo mi to nejde? Dobre, bolo nám to ešte musím ukázať, okej. Martiny, okej. Máme si ju zapáliť, máme lighter. Woohoo! LMD. Zabielme si ju, nie? Tak. Máme si ju vypiť. No. Tak nič. Zjedol som aj jazyk. Tu sa dá zavrieť, aha. Tak to som nevedel, dám ešte jednu, dá sa mi robiť? Tak nedá si, nevadí, počka víno. To asi tiež nie. Máme si ich sadnúť, takže ideme, ja už viem, o čom to bude. Trochu to stiším, bo keď to začne hrevať, tak to bude celkom dosť. No a ide tento. No, tak už začína tá práva stroskotanecká krída. Takže už to tu letá. Bubónik vyletel. Nemám. Najlepšie je to, čo sa všetko. A už vodu. Nevidím tú vodu ešte, ale teraz naraz poviem. 3, 2, 1. OK. Tak zomreli sme. Ale nie, prežije. Okuliary tu máme. Tam asi nemôžeme ich zachrániť nikoho, tak ja idem rýchlo hore. To je ten základný člúnik. Ja neviem práve, malo by nás... A tu práve, áno, to... A tu práve vidíme. Jaké super. No, to no. Pekný pustý ostrov. Aj padlo ne... tu je padlo. No som sa bál, že nám nedali padlo. No, poď! Ideme na to, dobre. No, to z kameňa si nemôžeš. Aj toto je najlepšie v tej alfa, počúvajte. Si ja sušia, akože padlujete, to je najlepšie. To je velikánske krík. Dáme si nôž. Asi prvé, čo by sme robili, je, že by sme sa mohli tam aj prepraviť na nejaké ostrovice, to by tiež nebolo zlé. Ale najskôr si nazhromažďujeme nejaké veci, takže tu mám nejaký stík.
tiež dobré. Tak, tu sú nejaké kravy, určite budeme potrebovať nejaké jedlo. A ja skôr som asi drevo naniesol si. Tak. A tam je nejaká stroskotaná loď. Z tých stroskotaných loďach väčšinou je tam dosť veľa vecí, takže by sme sa tam mohli pozrieť. Ale najskôr by som asi obliadol celý tento ostrov, či je tu vôbec niečo na použitie. Či by sme nemali z nikde prečice. Tento alfej a ten prúser, že proste zajdete do stredu mora, proste už ku tomu a proste vás potom to normálne sa chytí a normálne v strede mora sa chytí a proste zmizne. Asi tak. Oddialite sa tak. Nejaké zemičky. Pivka. Áno, to je dobré, lebo tam z toho máte lana, takže to by nemuselo byť také. No. No. Tu je tuhla, super, máme tuhlu, takže tam by mohli byť nejaké tiež veci. Nejaké tiež dosť husté veci. A duct tapeka, no. Tá síce neviem, sa mi dá, že keď so zmiešaným sládkou by mohla chytiť a urobiť nejakú bandáž, takže to by mohlo byť tiež dobré, keby sme sa nejako poranili alebo zlomili ruku. Väčšinou som si ja zlomil ruku, čo nebolo príliš príjemné, no potom sa zabíjal. Aj žraloky sú tu, už som pár zabil raz, dvoch som dokonca zabil, myslím. A celkom slušné mäsko, kokosy tu sú. A čo si urobím? Idem si miniať svoj nožík, je, že si chytím a no máme nič, som niečo vyhodiť, napríklad toto vyhodím, to je zbytočné. Potrebujem nájsť nejaké šutre, lebo keď tu nebudú kamene proste, tak ono je to dosť zlé, lebo potom ani sekera sa nedá vyrobiť, ani nožík, ani nič sa proste vám nedá vyrobiť, keď nemáte kamene. A máme! Dobre, to je fajn. Inak mohli by sme si senka po túto palmu dávať veci, čo by nebolo zlý nápad, aby sme ich nemali proste roztrsené po celom ostrove a potom nebudeme vedieť, kde všetko máme. Na tieto menšie plástičky sa hodí aj toto, dobre. Tak, šarpy. Napríklad na tie kokosy, ono sa vám to nikdy neminie. Idem sa pozrieť, dokonca tu máte aj takéto hodinočky. Tu je jedlo, pitie a zdravie. A semka sú akože hodiny a koľko stupňov. A dátum. Aspoň myslím, že nemyslím, tam bol teplo na ruke za tak. Mohli by sme... Ešte si tu niečo pohľadám a ďalší šutrík. Ten nebudeme rozbieť, lebo z ktorých proste, keď máte celé, tak sa mi dá, že sa tam dá vyrobiť z toho aj kladívko a také veci. To nie je proste, ja neviem kde, v nejakej hre, že proste musíte jednoducho crafting table a také hovadinky, nie. Toto je inak urobené, toto je strašne pekne urobené a to tak proste, že... No... Takže tak. Ja som mal vlastne na nízko jasť, že by sme si ho mohli trošku zdvihnúť, aby boli krajšie farby, lebo ja väčšinou mám úplne na nízko a už tam vidím jedno žraločíka. Nejdem na ňo, lebo nemám sekerku ani nič, mám jeden nožiček a to by nás mohol zabiť, takže nie. Na žraloka teraz nepôjdem. Nejaké sticky, dobre. 3 sticky nájsť. A ďalší žralok, ty koky, akože to čo si, čo to čo pach, čo má piťa, či čo, keď tu toľko naraz všetko, naraz kopu, naraz strašne veľa toho tu, ďalší šutrik, to je ten, čo som videl, ale sme nemali nič, tak mám. Tu sú kameňom, no to je problém, že keď máte takéto veľké, tak ich nemôžete rozbiť ani nič proste, lebo nie sú takéto malé musí byť. Ďalší stík, dobre, nebudem musieť hneď sekať. Kráb nejaký, tam boli, lebo sa mi to, že je otvorená. Idem si zobrať ten čln, to by nebolo zlé. Padlo ma zo seba, ja som sa už bál, že sme ho chytili a...
Presne, ono to všetko je postavené vlastne na tom filme s Tomom Hanksom, vlastne Stroskotanec. A jak si to videli, tak viete fakt, o čom tam bol, on tiež stroskotal. Sice tam bolo ich viac, ale iba on prežil vlastne to. Toto je úplne postavené na tom filme a ešte keď jak sa vám toto bude páčiť, tak rozmýšľam, že by som si kúpil aj vlastne by som si kúpil update, takže by som mohol mať aj tie pokračovejšie verzie a tak by to bolo aj lepšie, pretože vlastne budeme môcť sem robiť aj také veci ako s touto loďkou plávať a také rôzne veci, to dokonca aj dvere by sme si tam mohli vyrobiť, lepší barák. Inak rozmýšľal som, že to by sme mohli skúsiť ešte, neviem či tento diel, alebo budúci, ale rozmýšľal som proste, že by som chytil a skúsil, či sa dá robiť houseboat. Ten, kto nevie, čo je to houseboat, pre mňa z angličtiny sa to dá ľahko preložiť, proste house je vlastne dom a boat je vlastne loď, hej. To musí vysvetľovať podľa mňa a proste dom, vlastne, ktorý pláva na vode, tak by sme si to mohli preložiť. A vlastne je to vlastne loď a tam máte, ja neviem, tak posteľ a také rôzne veci. A proste, či sa to dá vyrobiť, lebo vlastne loďka sa semko dá tak ako keby raft, sa dá vyrobiť, obyčajne. Ale či sa dá normálne okolo toho robiť steny a tak, to by ma zaujímalo, lebo to, čo robíte z toho raftu, to môžete vlastne, to isté vlastne môžete použiť aj tak na suši, ako zdvíjať si to a tak. To podľa mňa by mohlo ísť. Keby to išlo, tak by sme nemuseli chytiť a stávať si semka na suši, proste by sme mali vlastne dom, ktorý bude s nami chodiť, proste raft by sme mohli aj niekde nechať, to by som, alebo by som ho napchal tam do toho domu a proste by sme mohli cestovať po ostrove a bolo by to také zaujímavé. Sice neviem, či by aj to nám zmizlo, ale mohli by sme to vyskúšať. Osobne by sme to mohli vyskúšať. Tam je ako čiara, alebo neviem, sa mi to stalo. Neviem, to asi. Neviem, či to nie je náhodou, lebo keď už máte hlbšiu vodu, tak normálne vám ukáže, že normálne taká bojka tam bude a bude vám tam tak ukazovať. Dokonca aj z tej alfy som sa strašne nadšený, pretože je to prvá verzia, dokonca už tu máte aj kompas a také veci, takže je to celkom slušné, myslím. Máme tu vodu a ja neviem, či sa idem pozrieť, no jedielko nám chýba, takže to by sme si mohli aj tie zemiaky dať, alebo ten kokos urobiť, neviem, mohli by sme, lebo fakt idem sa teraz jesť stále, aj iba keď mi 3 čiarky ubehnú, pretože mne sa stalo, že proste som bol strašne vyhľadnutý, spadol som, mal zlomenú ruku a proste hneď ma to vyhelovalo, proste išlo to, nie ani tak rýchlejšie. Proste, ono potom, keď ste mali tú zlomenú ruku, už sa vám to proste vôbec nechcelo, lebo proste ste išli spať a potom už na druhé ráno vám pípalo, že proste už máte úplne minimum, takže sranda, že ten kokos môžete použiť aj ako jedlo, aj ako vodu. Čo dobré. Inak tým krávom musíte si upec, ako vám dávam to jedlo, ale potom to ako keby vykrecate, dávam to 2 čiarky a potom to chytíte a tú jednu čiarku ako keby ste vykrecali a máte iba jednu, takže to môžete aj s kokosom mať. Žralok pláva? Že by sme išli na ňo? Toho musíte si tiež upiecť, lebo vlastne ja som to skúšal, ono vám to úplne vyhyluje, úplne vám, nie že vyhyluje, ale tak, že vám to úplne naplní, ten život. A potom vám to naraz chytí a úplne sklesne. A ostane vám možno, že jedna čiarka, takže ja som si ich väčšinou nechal ako iba trofej, proste. Iba tak som si ich niekde položil, proste. Ale väčšinou som neútočil ja na nich, oni väčšinou na mňa a ja som sa nechcel nechať zabiť. Ja som mal v tom minulom svete, ešte tam som už mal mačetku a také veci, a to len kvôli tej lodi, lebo v tých lodiach môžete fakt pekné veci nájsť, ktoré vám môžu pomôcť. Ale už ideme niečo vlastne robiť. Ja idem si asi robiť sekerku. Nebudem tu chodiť stále len. Tak by sme si mohli vyrobiť sekírku. A mohli by sme si nejaký stromček ako vysekať a mohli by sme ho potom vlastne z neho robiť ten domček alebo také niečo. Inak sranda, že to vám chcem povedať, že proste v tej alfe nepotrebujete žiadne lana. Chcete proste vyrobiť, tak nepotrebujete žiadne lana. Proste, neviem či koľko, už 9, tak nejaké recepty by som si vytlačil, alebo napísal a proste, nepotrebujete žiadne lana. Proste dáte iba styky a už máte to hneď, čo je to zvláštne. Tu sa nám dostavili Axel, no. Ale až jeden rok. Celý? No.
z tohto sa dajú vyrobiť ošteba nôž. Tento by som si došetril, tento nôž náš, lebo to Pavlo by som tam mohol vyrobiť do loďky. Idem si vlastne chytiť a rozstrediť veci, čo potrebujem. Zapaľovač, ako nie je celkom potrebný, ako teraz nie je potrebný, lebo vlastne idem zapaľovať oheň, ale keby som chcel zapáliť oheň, tak je to dosť potrebné, lebo kresadlo sa tu nedá, ako kresať kameň. Nevyrobiť kresadlo, ale proste kresať kameňmi sa tu nedá. Je dobré, že aj takto môžete si zdvihnúť. No, takto som chcel. Poviem si o tom hodím. Mohol by som tam aj nahádať tie veci, lenže myslím, že oni proste, keď pôjdete na loďke, zabudnem sa a proste oni potom sa vytratia. Že vám spadnú do vody, čo je dosť zlé. No. Počkaj, neviem, prečo som to zobral, som pozrieť na hodinky, máme plný život. Takže OK, a my si môžeme niečo... To nemusíte držať? Musíte, nie? Počkaj. Aha, musíte držať. To je realistické. Tak, dobre. Ideme si vyrobiť tú sekerku asi, lebo nič iné ma teraz nenapadá, lebo... To je vlastne tá celá hra neprežiť, takže proste nájdení sme. A tak si ideme vyrobiť, nie niečo. Tak... Myšľam tento strom vysekať, ale idem sa ešte pozrieť, či nemá to nejaké kokosy. Prosím, nech nespadnem. Inak vlastne z tohto stromu teraz môžete zrecyklovať všetko, lebo listy zrecyklujete, zo dreva si vyrobíte tie styky. Je to fakt dosť veľký pad, buď vás to zabije, alebo vám to zlomí ruku. Jedno alebo druhé, určite. Málo kedy sa stane, že vám... Tie kokosy by sme si mohli dať preč, lebo keď to začne padať, tak mi ich môže aj odtentovať. Naháďam všetko do lode. Tie kokosy určite naháďam do lode. Takže jedlo si naháďam tam nejaké. No a ideme sekať. Bum. Bum. Vidíte, ako vám to pekne to robí, že ako to... Bum. Sa nám aj namočili listy. Krásne. Neviem, či ten strom môže začať znova rast, to som, ale asi hej, možno, že hej. Viem, že juka a takéto proste hej, keď si vysekáte to napríklad tie zemiaky a to vám to začne znova rast. Ale či strom, to neviem. Môže počuť, ako klikám na myšku rýchlo. Podľa mňa je to dosť počuť. Máme jedno polienko a idem druhé urobiť. Celkom dlhá palma. Tak, druhé polienko a ešte ideme robiť tretie. Čo to už je osekané, či? Tam niečo nie? Tak, teraz. Log vám musí ukázať. Časík. Tak, a je to. Teraz robíme si listočky iba. Toto by ste nič nemohli z toho robiť, aké vám tomu ukáže, že log. Ale inak vám to nič nerobí. Iba tie listy z toho máte. Tak. Čo z toho si môžete robiť strechu alebo niečo. Tak už je západ slnka. Počkať, presne, musíme si vyrobiť posteľ. Už neviem, ako sa vyrába, no to prdele. Rýchlo, stávaj. Aj tak či tak musím, až o 9 môžeme ísť spať, takže to máme jedno. Campfire. Ty šnuli. Iba jeden lašing máme, veď sme mali 2 aspoň. No dobre, tak ideme si niečo chytiť, musíme ísť niečo odrobiť. Lebo potrebujem posteľ. Čo to je? Nič. Juka. Dobre. Ďalšie 2 lana. Nič. Jo, krásny západ slnka.
Neviem, koľko potrebujem, lebo to je jedno, ako keby som stratil. Nájdem to na kopu. Tu je lašík. Styky. Campfire? Ja campfire nechcem. No už je 8 hodín. Celkom dosť sa tu stmieva rýchlo. A musím byť celkom aj zima. Dosť som nahnevaný, že neviem nič vyrobiť. Tak, no nič. Tak asi počkáme takto do rána, lebo ja neviem, lebo inak ma nenapadá. Kamene tam nemajú čo robiť. Ja myslím, že iba tie listy. Campfire mi bez toho ukazuje. Teraz už idem vycekať a neviem, tak idem sa pozrieť, či som najedený. Idem si sa ostentovať. Potrujem, takže by som si síce mohol vyrobiť ten campfire, ale kašlem na to. Inak aj lampaše by tu mali byť, ktoré sa sami zasvietujú. Aj mali by tu byť aj normálne baterky. Čo som mal všetko, len ja som teraz, keď som začal novú hru, tak nemám nič. Inak na budúci diel by sme sa určite išli asi pozrieť tam na tú loď. To by bolo dobre. Inak ešte zabudol som vám povedať, že tu v pravom rohu máte FPS-ka, koľko to má. No, a sme najedení. No čo teraz robiť? Tak asi ideme to zasekať. Čo z tohto nemáme nič robiť, tak z týchto tu veľkých polien sa nedá nič robiť, takže ideme to nasekať, musím to nasekať. Skúsime to tam hodiť. Ja som mal taký pocit, keby... A vy vyletelo to tak trochu dozadu. Ale fakt to bolo, no to nové... Ty ale hrozne na tú myšku. Tak, ideme to tam nahádať. Skúsime, to bude vatra. Keď sa nenormálne dalo zapáliť, tak je to vatra jak... campfire. Sa ani nečudujem. Chceš iba páliť. Toľko dreva. Ale tak potrebujeme drevo si nechať na posteli, nie campfire robiť. Mohli by sme si rovno robiť ten ohník, čo nám pomáha, to by bolo tiež dobré. Tu lašník tam trochu dotiahnem. Ja neviem, koľko mám tých lašníkov síce. No. Tak neviem. Počkáme asi do rána. Okolo 7, 8 by sa už malo tak... No tu, nie v skutočnosti, ale... A nie v skutočnosti, to je už. To je chat. Command. Nemá ničím sa to dal, akože môj zlatý. Ty kokos. Čo mám robiť? No nevadí, pre tento diel by som sa s vami vlastne rozlúčil, ja to nejako urobím a dám to dole vlastne, lebo fakt neviem, ako som to číkol. Tak ale pre tento diel by som sa vlastne s vami už rozlúčil, na budúce si vlastne už vytlačím tie recepty by sa to aj tak dalo povedať. Ja vlastne by som si to už vytlačil a napísal a by sme vlastne boli aj o niečo múdrejší. Ale pre tento diel by som sa už vlastne rozlúčil. Takže, jak sa vám video páči, nezabudnite hodiť like dole pod video, po prípade hoďte nám aj odber, jak sa vám vidia naše videá. Ale my sa už uvidíme v ďalšom let's play a čaute.